Tento muž z obyčajných nudných obrazov vyrába umelecké diela tým, že ich nejako zničí alebo nejako prereže, ako napríklad tento obraz. Máme tu nejaké dievča a chlapca, ktorí sa na seba pozerajú. Tuto vlastne rozrezáva sklo. Vyzerá to, ako keby šplhal po tom skle. OK, to vyzerá dosť pekne. Máme tu nejaký obyčajný obrázok psa, cez ktorého ústa prepoje to vlastne nejaký špagát. A vyzerá to, ako keby sa tie psy preťahovali. To je úplne super, to je ako keby 3D obraz v podstate. Tu máme nejakého chlapca, ktorý padá, on vyrezal vlastne z neho ten spodok a to je celý obraz, on vypadáva z toho obrazu. OK, zaujímavé. Máme tu opäť nejaký podobný obraz chlapca, on z neho odrezáva ten rám, úplne ho zničil. A aha, to je akože ten chlapec preskakuje ten rozbitý rám. OK. Máme tu niekoho chlapca, ktorý drží v ruke prak a on rozbije ten roh, áno presne, že to bude vyzerať, že ten chlapec rozbil ten obraz so svojím prakom. Tuto je krásne vidno, že aj z úplne obyčajných obrazov sa dajú vytvoriť takéto pekné umelecké diela. Kúpili by ste si takýto rozbitý obraz domov?